či sa trafím. No, môžeme. Môžeme? Výborne, Vieročka, výborne. Ja nechápem, prečo si sa tak bála. Ale predsa len, Vierka, zopakujme prvé dva verše. Áno. No poď. Na dobrá sklonený šepkám si Ave Eva. Ale nešťastný, ja až síce nište neznám. Počkaj, si nejaká úplne strnula, skús sa nejak uvoľniť. Toľko očakávané stretnutie sa napokon neuskutočnilo. Sila lásky nepremohla uložený trest. Vyslobodenie z kláštora, ktoré si mladá mníška tak veľmi želala, vystriedali napokon ešte väčšie múky. V žalárnu už sem sedela celú tú noc a celý nasledujúci deň. Jedna z mála hier barda slovenskej literatúry Pavla Orsáka Hviezdoslava Herodes a Herodias vznikla v roku 1909 a je na javiskách jedna z najhrávanejších. Inšpiračný základ tvorí známy biblický príbeh Herodesa, jeho druhej manželky Herodias a nevlastnej dcery Salome. A predsečnosť náď pod jeho strechou ocitla si sa znovu. Ním zavše šepená a láskaná. Oto som tu a pozdravujem ťa, môj oče drahý. Viac než mi otec? On vie vaši. Vierka. Viera. This is a love song for you. This is a love song for you. I wanna be by your side. Na toto. Čo nepieš? Prosím ťa. Každý vie. Ja keby som na tých pohrebom a svadbách nepil, tak to by som nemal žiadnu prácu. Prosím ťa, to je pohovor.